Postup A týmu mužov FC Baník Horná Nitra je už dlhšie známy. Kúačku sa pridal aj B tým v druhej triede. Plán sa teda aj v uplynulom súťažnom ročníku podarilo splniť u mužov na jednotku. Športový cieľ sme mali jednoznačne daný pred súťažou v mužských kategóriách postup, či už muži A alebo muži B, takže to sa podarilo. Podarilo sa to v podstate s určitým náskokom, čo je dobré. Mládežnícke kategórie uhrali to, na čo mali. Platí však, že by sme dlhodobo chceli nie len vychovať chlapcov do ligových manšaftov iných klubov, ale chceli by sme, aby žiaci a aj dorastenci postúpili do ligy. No, pri reorganizácii, ktorá sa teraz schválila alebo schvaluje, tak bude to ťažšie. Ale každopádne toto je cieľ, ktorý by som chcel, aby sme raz v dohľadnej dobe splnili. Tréner William Ilko už po zápase v Kanianke hodnotil svoj tím, výsledky aj herný prejav. Myslím, že ten cieľ, ktorý sme si dali, bol to taký cieľ, dali sme si ho potichu, že chceme postúpiť, sme splnili. A myslím si, že v súťaži sme boli určite, keď nie najlepšie mužstvo, ale medzi tých 3-4 mužstva sme určite patrili. Pokiaľ bola súťaž, že sa hralo ešte o postup a že sme museli hrať, tak mužstvo podávalo celkom kvalitné výkony. Dôvody, prečo Baníci súťaž vyhrali, vidí prezident klubu v šírke kvalitného kádra, čo súperi nemali. V súťaž sme boli naozaj jednoznačne najlepším mužstvom, hlavne podľa mňa z hľadiska vyrovnanosti kádra, to znamená u nás tých 18 futbalistov bolo tak vyrovnaných, že v prípade straty nejakej formy, kvality jednotlivca, tak sa dal nahradiť kýmkoľvek iným a toto tie ostatné družstva nemali. A napriek tomu, že sme sa oproti minulej sezóne svojím spôsobom oslabili, keď myslím v 5. kole sa zranil Ivo Bela, ktorý dal minulej sezóne 20 gólov, po jeseni odišiel Dušan Bublák, ktorý bol po jeseni najlepším strelcom. Na jar sme pustili na hosťovanie mladého Matuškoviča do Dolnej Ždanice. Cez to všetko sme v podstate tej súťaži svojím spôsobom dominovali. Fanúšikovia vždy očakávajú len víťazstva, nevždy vedia pochopiť zámery a predstavy klubu. Ja by som chcel poďakovať našim fanúšikom, ktorí nám celú sezónu fandili a aj oni boli taká súčasť mužstva, že sme sa snažili pre nich hrať, nechceli sme ich sklamať a myslím, že nám veľmi pomohli, hlavne tie návštevy v Prievidzi, že boli pekné návštevy, možno že druholígové. A samozrejme aj tomu našemu fanklubu, ktorý neprestane doma vonku schodili s nami a pozbudzovali. Záver súťaže bol výsledkovo dosť rozpačitý. Ja by som ho hodnotil pozitívne z pohľadu toho, že sme sa jasne dohodli v klube, že v prípade, že bude postup istý, tak v tých zvyšných zápasoch dáme šancu lavičke a mladým hráčom, dokonca niektorým dorastencom. A napriek tomu, teda, že sme hrali v tomto zložení a hrali sme proti mužstvám, ktoré buď hrali doma, alebo hrali o niečo, o záchranu, tak sme neprehrali a podľa toho, čo som videl, alebo čo som sa aj pýtal trénera alebo Peťa Černáka, tak tí mladí nesklamali naopak. Takže ja to hodnotím pozitívne a niektorí aj na moje prekvapenie obhajili pozíciu v manšafte aj do budúcej sezóny. Sú veci, ktoré v tomto ročníku má potešili a samozrejme ako každého sú aj veci, ktoré ma nepotešili. Začnem tým negatívne, aby som potom skončil pozitívne, takže nepotešilo ma to, že napriek tomu, že sme hrali vo vyššej súťaži a podľa mňa sme mali viacej derby zápasov, tak na tom diváckom zázemí, na tej návštevnosti sa to neukázalo a ja by som bol rád, aby sme nielen spomínali nostalgicky na to, čo v tom regióne aký fotbal bol, ale aj to podporu, aby diváci to sami chceli dotlačiť tam, kde to bolo. Čo ma potešilo, to už som spomínal, že napriek určitému oslabeniu, tak sme zase suverene vyhrali súťaž a vyhrali sme súťaž, ktorá bola kvalitnejšia ako v minulom roku. Potešili ma chlapci, ktorí založili fanklub a ani nie po roku a pol si tento klub osvojili a naozaj robia veľmi slušnú, úžasnú atmosféru a ja dúfam, že ich počet bude len narastať a bude to stále lepšie. Potešilo ma to, že sme vnímaní ako klub, ktorý má určitú víziu, ktorý má určitú perspektívu a teraz hovorím vnímaní takou odbornou fotbalovou verejnosťou, pretože hneď potom, jak sme postúpili, alebo bolo jasné, že sme postúpili, tak som mal niekoľko telefonátov zo zväzu a aj z ligových klubov, kde nám gratulovali a potešilo ma aj to, že naši mladí chlapci a aj chlapci, ktorí hrajú túto súťaž, tak sú zaujímaví aj pre kluby prvej, druhej ligy. Spomínal som Matuškoviča,
Smárko je v Šamoríne a ďalší sa ukazujú, že by sa mohli uplatniť. Tak... Niektorí hráči splnili predstavu vedenia klubu, iný menej. Koho by som vyzdvihol? Určite by som vyzdvihol za tú, a urobili to aj fanúšikovia, za tú jarnú časť Tonga Kovačíka, ktorý v tomto veku nastúpil do rozbehnutého vlaku a tú pozíciu obhájil a ustál. Určite by som vyzdvihol Pekára s mladým Lukášom Krškom. Na jar výborne zahral Lukáš Sluka stálicou a nie len na ihrisku, ale aj všeobecne vo futbale je Peťo Černák. Určite je tvárou tohto klubu. Ja som mu za to vďačný. Veľký progres ukázal Andrej Turančík, napriek tomu, že v minulej sezóne hrával viac menej 4. ligu Dorasteneckú. Stabilné výkony, keď dostal šancu, podával Maťo Uriček, takže to sú tie pozitívne veci. Tréner Ilko už má predstavu, čo bude treba v budúcej sezóne pre vyššiu súťaž zlepšiť, veď cieľ, opäť postup, zostáva, aj keď to nebude ľahké. Vylepšiť treba prvohľadne, tá herná kvalita musí byť ešte, herná úroveň musí byť ešte na vyššej úrovni, lebo tá súťaž je už o niečom inom, tam sú mužstva veľmi kvalitné, hlavne z tých dolných zemí, takže tam už nás budú inak preverovať mužstvo, jak tu tejto súťaži. A mužstvo my musíme posiliť v každom rade. V prvom rade brankára musíme zohnať, aj keď Tonkovi musíme len poďakovať, lebo v jeho veku podával veľmi kvalitné výkony a mužstvo aj podržal v určitých zápasoch. Určite musíme aj obranu doplniť, či okrajných obrancov, možno aj stopera nejako, ale stopera máme už vytipovaného nášho odchovanca, ktorý hral dneska tu za Kaňanku. Určite musíme stred pola posilniť a určite musíme zohnať hráča, ktorý vie dávať góly. Takže tí štyria hráči by do tohto mužstva, kvalitní štyria hráči by zapadli veľmi dobre a úroveň by šla hore celého mužstva. Nastupuje funkcionárska robota, my by sme určite chceli sa výrazne posilniť aspoň na poli brankárskom. Otázka je, čo nám naše možnosti dovolia a aké budú požiadavky, takže určite budeme chcieť brankára. Obranu ja považujem za tú silnejšiu stránku tohto mužstva. Ešte sa do nej vráti Kvostka z Kaňanky, ktorý tam odozdával veľmi dobré výkony, takže tam si myslím, že nejaký vyslovený problém nemáme. Čo sa týka zálohy, jak som spomínal, prídu mladí chalani, doplnia to, čo tam dneska máme a uvidíme, ako bude Ivo Belak po zranení, kedy sa bude môcť zapojiť. V útočnej fáze ako celý slovenský futbal určite by sme potrebovali alebo chceli objaviť zakončovateľa, ktorý dá za sezónu 20-25 gólov, ale ja myslím, že by mohol dostať šancu, tak jak dostal na jar Brestovanský, mal by sa ich chytiť, možno vyskočia nejakí ďalší hráči a dohodli sme sa aj s trénermi, že oslovíme šikovných chlapcov z okolia, aby aj to okolie vnímalo, že do tohto klubu, keď je niekto šikovný a cieľavedomý, má šancu sa dostať a má dvere otvorené. Máme za sebou dve sezóny, dve úspešné sezóny, čo sa týka mužstva. Dve sezóny, kde boli určite turbulencie v mládeži, čo sa týka trénerov, rodičov a ďalšie veci. Tuto máme naozaj, musím povedať, veľké nedostatky alebo nedostatky, ktoré je treba odstraňovať a máme pred sebou relatívne veľké ciele, keď len pomenujem to, že sme tesne pred podpisom zmluvy s Kerver Coachingom, čo je holandská škola, ktorú by sme chceli aplikovať do prípravky a do žiackých družstiev a vyškoliť si trénerov. Sme v rokovaniach a ja verím tomu, že tesne pred podpisom zmluvy o spolupráci s jedným zo špičkových klubov na Slovensku, a to Zemeška Žilina. Sme vlastne zaradení do rekonštrukcie štadiónov a prebehli prvé a prebehnú ďalšie rokovania s mestom, aby mesto povedalo, či má záujem podporiť tento projekt, ktorý podľa mňa na najbližších 10 rokov bude neopakovateľný, aby niektorý športový klub doniesol do mesta peniaze na rekonštrukciu a mesto sa na tom malo len podieľať. Len je v úvodzovkách samozrejme nejakú korunu to stať bude a je tu šanca a dosť veľká, že by sme mohli rekonštruovať štadión už na budúci rok a už tým pádom by sme zase mali trošku inú pozíciu, inú kultúru
A to, čo mne všeobecne na Slovensku na štadiónoch chýba, je naozaj tá kultúra pre divákov, to zázemie. A ja verím, že nie len postupy do vyššej súťaže, ale aj takéto zázemie by prilákalo divákov. A to je pre mňa ten jeden z dvoch najväčších cieľov. Jeden je, pretože tvrdím a stále budem tvrdiť, že ten futbal sa hrá pre ľudí a má to byť v úvodzovkách divadlo a má to byť zábava, majú tam byť pozitívne veci. A druhým je naozaj vychovať mládež, vštepovať im určité hodnoty a dať im možnosť, aby sa v tom, čo milujú, ja verím, že ten futbal milujú, tak aby sa v ňom uplatnili. Nebolo by dobre zabudnúť na novotvoriacu sa ženskú zložku. Myslí to vedenie klubu s futbalistkami v Baníku vážne? S dievčatami a so ženami to ja vždycky myslím vážne a v tomto klube, čo sa týka futbalistiek, tak určite to myslíme vážne. Je tam neskutočné gro práce Jana Baláža, neskutočné, to si ako málo kto uvedomuje. A samozrejme potom následne aj trénerov. Chceli by sme a urobíme všetko preto, aby sme pre ne skvalitnili podmienky. To znamená, keďže tie baby sú s prepáčením za výraz rozlezené po celom regióne, tak je to dosť logisticky náročné ich proste dostať dokopy, aby mohli aj kvalitne trénovať. Hovoril som Carver Coaching, tak jeden z trénerov ženských by sa tohto mal zúčastniť, lebo je to naozaj škola, ktorá by ten futbal mohla posunúť ďalej. Myslím, že teraz v stredu tu budú mať dievčatá opekačku, aby sme si sa porozprávali a povedali si, čo ďalej. A ja som presvedčený, že tadiaľ to vedie cesta nielen k tomu, aby tento klub hral najvyššiu súťaž čo najskôr, to znamená cez ženy a cez dievčatá, vedie cesta k tomu, aby tento klub mal ďalších reprezentantov. Včera hrala 15-ka s Českom a Maťavková, vyhrali 3-1, dala 2 góly, takže ako veľmi dobré, super. Ale je to aj cesta, aby sme mali zdravšie prostredie v športových triedach, pretože keď budeme mať futbalistov a futbalistky, tak tá trieda bude úplne o niečom inom, než keď sú tam sami chlapci. Takže pre mňa dievčatá a ženy, futbalistky v tomto klube majú naozaj len tie pozitívne body a môžu do toho vniesť určitý kus takej spoločenskej kultúry. FC Baník Horná Nitra píše úspešne svoju zatiaľ nie dlhú históriu. Stále však nie všetci prijali zmeny, ktoré klub priniesol. Toto je otázka, ktorá stále kulminuje a podľa mňa ale dosť nezmyselne nielen v Handlovej, ale aj v Prievidzi, lebo účelom toho, čo som spravil, bolo zachovať futbal, alebo čo sme spravili, to nebola moja robota, zachovať futbal v celom regióne a to sa podarilo. Účelom je, aby to, čo tu bolo historicky najúspešnejšie, to znamená ten názov Baník zostal a ten zostal. Dneska sa v Handlovej na ihrisku hrá viacej zápasov, než sa hralo, keď bola Handlová samostatná. Ja si uvedomujem, že aj Handlová, aj Prievidza svojím spôsobom stratila časť identity, keďže v názve klubu nie je ani jedno mesto, ale keby tam bolo, tak je to vysoko kontroverzné pre jedno alebo pre druhé mesto. Ja dúfam, že príde doba legislatívna, kde vzniknú tzv. Farmárske mužstva a možnosť dvojitého štartu a potom sa otvorí spätná otázka FC Baník Prievidza, FC Baník Handlová. Víziou mojou a zase k tomu musí byť spolúčasť mesta a v podstate poviem aj samosprávy vyššieho územného celku je, aby v Handlovej vznikla Hornonitrianska futbalová akadémia, pretože sú tu na to naozaj najlepšie podmienky. Do ani jedného kilometra je stredná škola s internátom, so stravou, je tam plaváreň, kde je regenerácia možná, je tam hala, je tam posilovňa a v prípade, že sa nám podarí vybudovať ihrisko s umelou trávou, tak budeme mať 3 ihriska na jednom mieste a takúto akadémiu by mal na Slovensku málo kto, takže nie je to o tom, že by mala byť Prievidza o niečo ochudobnená alebo Handlová niečo ochudobnená. Je to o tom, že klub FC Baník si buduje zázemie a pozíciu v srdiečkách a v slovenskom futbale takú, aby ho ľudia brali vážne a aby naozaj aj vážnym klubom sa stal.